u ďalšieho videa z Minecraft. Dneska budeme nosiť vykraftiť novú čestku, lebo tu už je bordel. Tak. Takže vykraftíme pár čestiek. Yeah. Tak. To by mohlo zatiaľ stačiť. A dneska pôjdeme na menšiu výpravu s koňom. Tak. A na to sa mám ľúbi most. Tak. Tuto musím dať pozor. Neviem kde je. A tu. Tu je trhnina. Tu by to nenosilo dobre skončiť. Už sa mi to raz stalo. No. A v iných svetoch viac. Takže sa vydáme na menšiu výpravu do dediny. Teraz som zabudol, kde vlastne tá dedina je. Mne sa zdá, že týmto smerom to nejak mohlo byť tá dedina. No super. Koň, preteď tam. Tak nič. No, toto bude ešte dlhá výprava. Kam ideš zase? No tak už tam choď. No, konečne. Pôjdeme takto cez les. Zľava, no, o tom ani neviem. Tak. Dobre. Dedina ešte furt nikde. A tu je. Už vidím. Docela veľká. Teba si tu zaparkujem, než zdrhneš. Už som tu bol, ale neviem, či som všetko dobre prehľadal. Keby času, tak si zoberiem zlo. O, tak to bolo rýchle. Máte tu ešte niečo? Zemiaky. Tak. Tak. Takže môžeme späť vyraziť domov. Hej. Tak. Teraz sa vrátime domov. A asi na budúcom dieli budeme stavať dom. Hej, dom. A ak sa vám ľúbilo video, tak nezabudnite dať like a odber a zatiaľ čus.